keď som k vám z tak ďaleka prišiel, nechcem vám kázať, chcem sa s vami zhovárať. Drahý otec súdny vikár Žilinskej diecezy, otec generálny vikár Košickej eparchie, drahý duchovný otcovia, milý diakon, bratia a sestry, milé rodinky, milé dietky, asi tento spôsob rozhovoru bude pre nás všetkých milší, lebo môžeme sa spoločne zamyslieť nad tým, čo sa týka každého z nás, každej rodiny. Istotne ste si všimli, že v médiách sa častejšie objavujú reklamy, ktoré dieťa používajú za akúsi námradu. Ak chcú nejaký predmet posunúť do popredia a chcú urobiť mu reklamu, tak dajú to dieťaťu. Jeho nevinnosť, jeho krása provokuje ľudí k tomu, aby s tým dieťaťom prijali a zatúžili aj po tom danom predmete. Alebo ešte viacej poďme. Obrazok mamky, ktorá sa mazná s dieťatkom, je čím si tak nádherným, že umelci tomu venujú veľa, veľa obrazov. A vidieť takýto obraz mamky s dieťaťom v náručí je čosi krásne. Čo sa tak málokrát vidí. Ale poďme ešte ďalej. Už ste si všimli takú krásnu harmonickú rodinku, kde ocko, mamka a dietky sú spolu, pracujú, alebo hrajú sa, alebo sú v prírode. Tá spontánna krása a harmonia musí provokovať človeka k tomu, aby si uvedomil, že toto je nádhera, ktorú stvoril Boh preto, aby sa človek mal krásne. Koniec koncov človek to aj trošku tak chápe, lebo v rebríčku hodnot aj v našej spoločnosti zatiaľ rodina je na popredných miestach. Ale čo pre mňa a možno aj pre vás je nepochopiteľné, je práve to, že západná civilizácia čím ďalej, tým viacej podniká útoky na rodinu. A my si možno dávame otázku na prečo. Keď je taký nádherný pohľad na milú tvár dieťaťa, na mamku hrajúci sa so svojím bábetkom, na rodinku, kde otco, mama a dietky sú spolu, prečo táto civilizácia hovorí o zákonoch, ktoré s rodinou nemajú nič spoločné? Prečo hovorí o homosexuálnych manželstvách v úvodzovkách? Prečo sa zaoberá rodovou ideológiou, gender ideológiou, kde by si človek mal čosi meniť na tom, čo na ňom krásne vytvoril Boh? A Boh videl, že je to dobre, a videl, že je to veľmi dobre, keď stvoril človeka. Otázka vzniknutá vyžaduje aj odpoveď. A akú odpoveď dáme? Ja s maličkou obavou sa chcem opýtať, a nemáme na tom podiel aj my, kresťania, keď aj naše rodiny už nie sú tým útočiskom krásy a dobra, ako by mali byť. Keď aj naše rodiny sa rozvádzajú a na rozvodovom liste sudca použije bežnú frázu: keďže manželstvo nespĺňa svoju funkciu, je rozvedené. Nespĺňa svoju funkciu. Keď niečo nespĺňa svoju funkciu, tak potom to treba nahradiť nejakým iným modelom. Logicky to vzniká v hlavách tých, ktorí rozmýšľajú o iných zákonoch, ktorí logicky rozmýšľajú o tom, že tu je treba čosi zmeniť. A pýtam sa, naozaj je treba zmeniť? Že by sa Boh zmýlil? A my ľudia sme mali pravdu. Nie, Boh sa nemýlí. Človek sa mýlí. Už od počiatku. Už od prvého hriechu sa mýlí. Žiaľ len, že si nechce tento omyl priznať. A v tomto je veľký problém človeka,
že si nechce uznať, že čo si zlé urobila. Mnohokrát riešime problémy mladých rodín či manželov, kde sa stretávam s hrubosťou muža, ktorý je schopný hrubosti a tvrdosti voči svojej manželke, alebo sa opíja, alebo zanovito mlčí celé dni a týždne a nepreriekne s ňou slovo. Táto mužská pycha navádza stav čohosi neživého, čo nefunguje. Alebo mnohokrát počujem, ako ženy si sťažujú na nemožnosť svojich manželov. To nie sú ani chlapi. Ponižujúc ich mužnosť a ich schopnosti preberajú do rúk to, čo by mali vyprovokovať urobiť muža, manžela. A vtedy sa muži stiahnu, kde si do úzadia a povedia, tak si rob, keď to vieš lepšie ako ja. A takto vznikajú prvé problémy, ktoré sa zakladajú len na ľudskej pýche, tvrdosti muža či manželky na jej akejsi ženskej urazenosti. A na to je treba dávať pozor. Boh síce stvoril človeka ako muža a ženu. Stvoril ich aj biologicky rozdielne, ale aj citovo a psychologicky. Ale to nie je preto, aby medzi sebou oni bojovali. Tú rozdielnosť stvoril preto, aby sa doplňali. Aby v jeden v druhom nachádzal to, čo jemu nie je vlastné. Aby jeden doplňoval toho druhého, a tak vznikla dosť jasná predstava, že ja ťa pre svoj život potrebujem. Ja nemôžem zostať sám. Boh nás takto stvoril. Keby si to chcel človek uvedomiť, potom by nemusel siahať po iných modeloch. Keby si to aspoň kresťanské manželstva chceli uvedomiť, potom by sa nezúčastňovali na tom veľkom hriechu civilizovanej Európy a západného sveta. Hriechu narušania Božieho poriadku, ale i tej harmónie, ktorú Boh vklada do človeka, ktorý chce počuť jeho hlas a chce ho rešpektovať. No na začiatku všetkého toho stojí kdesi to ľudské sebectvo, že predsa len jeden z druhého chce ťažiť, namiesto toho, aby jeden nachádzal šťastie v tom druhom. Veď azda myslíte si, že je väčšie šťastie ako to, keď vidíte, že sa teší ten, ktorému ste podali ruku, pomohli mu. Manželské šťastie je práve v tom veľké, že svoju radosť hľadám nie v tom, že sťahujem to pre seba, ale v tom, že dávam zo seba a vidím, ako ten druhý je šťastný a to rozochvieva moje srdce. A teším sa a to utúžuje moje puto. A spájam sa do tej jednoty. Kto si však je tu, kto by chcel postaviť muža proti žene a ženu proti mužovi? Kto si je tu? A my vieme, že ide to aj z najvyšších miest, kde komu si záleží nie na jednote srdc, ale na akejsi súťaživosti, kto z koho. Či muž, alebo žena. Ba je kto si tu, kto neustále popudzuje to ľudské srdce, ktoré má byť spojené do jednoty manželskej, k
tomu, aby sa vždycky hľadali akési výhrady. Spomeniem na konkrétny prípad. V jednom, nie ešte veľmi starom manželstve, mladom manželstve, jedného dňa si manželka uvedomila to, že nemá toľko ako jej kamarátky. A že vlastne ona má naviac i svojou postavou, svojím výzorom. A tak stiahla na seba pozornosť istého podnikateľa, ktorý potom rozbil manželstvo. A ona odišla od dvoch dietok i od manžela. Pretože črtala sa jej lepšia materiálna možnosť. Odišla. A deti zostali plačúce za mamou. A manžel zostal i na výchovu, i na prácu sám. A tak šiel, ponížil sa a šiel k domu tohoto podnikateľa prosiť manželku, aby sa vrátila. Nepustila ho ani za dvere. Len z okna mu zakričala: čo chceš odo mňa? My sme už skončili. Ale počúvaj, deti plačú. Pýtajú sa na teba. A ja som vyrastala bez jedného z rodičov, boli tiež rozvedení a prežila som. Znela jej odpoveď. Zabuchla okna, on odišiel domov smutný. Staral sa o dietky, modlil sa. Ale ako sa hovorí, Boh na nikoho s palicou nechodí. Po rokoch prišla zhubná nemoc. Táto žena ochorela nádorovou chorobou. A tento, ktorý jej zabezpečoval ekonomický raj na zemi, prestal o ňu javiť záujem. A keď už bola v nemocnice, nebol ju ani kto navštíviť. Vtedy sa to dostalo k ušiam jej manžela. A šiel. A hovoril: vieš čo, ja ťa zoberiem domov. Nebudeš sa takto ponevierať po týchto nemocniciach a hospicoch. Rozplakala sa. A povedala: ja si to už nezaslúžim. Už by som sa veľmi zle cítila, keby som sa teraz vrátila. Veľmi som vám ublížila. Niekedy tá ľudská sebeckosť doženie človeka do hraničných situácií. Ale to neznamená, že rodina a manželstvo sú zlé. To znamená len toľko, že človek nezvláda svoje sebectvo, svoju pýchu. Nezvláda svoj život a robí prieky tomu, čo Boh stvoril pre ľudské šťastie. My sme sa dnes tu zišli ako jedna veľká rodina cirkvi, zložená z mnohých rodín, otcov, mám, dietok. Zišli sme sa tu pri našej nebeskej matke, aby sme ju poprosili o pomoc, zmeniť svoje myslenie v smere správneho nasmerovania na rodinu a za nás večnú rodinu neba. Zišli sme sa tu, lebo cítime, že aj my kresťania máme veľký podiel na tom, že dnes sa schvaľujú protirodinné zákony, že dnes je tu gender ideológia. My sme dali tromf do ruk tým, ktorí môžu povedať: treba iný projekt pre život človeka. A preto sme prišli odprosovať. Ale zároveň aj prosiť o silu, aby sa táto mentalita zmenila aspoň v našom myslení. Keď sa to zmení len v našom myslení, čo sme tu, už je to veľmi veľa. Lebo už my potom budeme hovoriť svetu nie slovami, ale životom v dobrých kresťanských rodinách. A naša nebeská matka nám ako svojim dietkám chce v tom pomôcť. A dáva nám aj príklad tej lásky, ktorá je ústretová.
Ona odchádza z Nazareta do Ain Karimu preto, aby šla v ústrety svojej tete. Sama je tehotná po zvestovaní aniela. Ale dáva sa na cestu púšťov, lebo ide pomáhať tete, ktorá čaká dieťa v starobe. Toto je láska. Vychádzať zo seba a smerovať k druhému. Ona nedbá na to, že Boh ju vyznačil ako nad všetkých ľudí najvznešenejšiu. Ale sleduje potrebu a s láskou pomáha tam, kde je treba pomôcť. A ja verím, že pomôže aj nám, tu na Slovensku, v našich rodinách. Pomôže nám znovu sa vrátiť k tomuto krásnemu stvoriteľskému plánu, kde Boh na svoj obraz a podobu človeka tvorí ako otca, mamu a dieťa. Ten krásny trojičný charakter, často spomínaný svätým Jánom Pavlom II., nech sa premietne do nášho myslenia. A my ju dnes prosme za naše rodiny, za našu mladú generáciu, aby nastúpila tú správnu cestu životom, ktorá nás privedia ku kráse toho, čo vidíme v nevinných očiach dieťaťa, toho, čo vidíme v obraze matky, maznajúcej sa so svojím dieťatkom, toho, čo vidíme v rodinke, kde oco, mama, dietky hrajú sa, pracujú spolu a vytvárajú harmonický celok, ktorý hovorí o šťastí. Amen.